Poďme na to. Dobre, ideme na to. Dobrý večer všetkým. Ďakujeme, že ste dnes prišli. Témou dnešnej diskusie je situácia, ktorú veľmi dobre poznáte, pretože ju samozrejme, ako všetci kultivovaní ľudia, sledujete v médiách alebo na sociálnych sieťach o tom, aká situácia je v súčasnej Európskej únii, o tom, aká situácia môže nastať v Európskej únii, aké sú rôzne scenáre vývoja po tzv. Brexite, ktorý sa dnes trošku zase oddialil, ak ste sledovali rozhodnutie Najvyššieho súdu Spojeného kráľovstva, pretože sa sudcovia vyslovili za to, že o odchode, o aktivácii 50. článku Európsky dohod musí najskôr hlasovať britský parlament, kde teda väčšina poslancov ani v jednej zo snemovní nie je veľmi Brexitu naklonená. Bude to mať dohru, budeme o tom rozprávať a budeme rozprávať aj o tom, v akom stave je Stredná Európa v rámci Európskej únie, akým spôsobom nalomili jednotlivé štáty medzi sebou vzájomnú dôveru. A mojimi dnešnými hostiami sú bývalá pani premiérka, pani profesorka Iveta Radičová. Je tu hlavný analytik z Sberbanky, dobre hovorím, Vladimír Váňo, ktorého poznáte. A Peter Cibulka, regionálny poslanec, dobre som povedal. A zároveň aj filozof a domáci, čo je veľmi dôležité. A bez toho, aby sme sa uchylovali k nejakým katastrofickým scenárom a opierajúc sa aj o nedávnu knižku Ivety Radičovej, ktorá zatiaľ ešte nevyšla v preklade. Už sa to blíži. O otázkach, ktoré budeme dnes tiež spomínať, tak začnem tebou, Ivetka. Je to také zlé, ako to ešte nikdy nebolo, alebo máme v Európe iba pocit, pretože sme toho tak intenzívne účastní kvôli sociálnym sieťam a pretlaku informačnému, ktorý sa na nás vlastne zo všetkých strán hnie? Ešte raz všetkým veľmi príjemný večer. Ja dúfam, že to bude večer vzájomného rozprávania sa, aby sme si navzájom hovorili, ako to vnímame, prípadne čo vieme urobiť preto, aby to vnímanie bolo také optimistickejšie, príjemnejšie, aby sme zlomili taký ten negatívny, prevládajúci, až niekedy agresívny tón, ktorý panuje v spoločnosti, pretože to nás spokojnejšími a šťastnejšími nerobí. Áno, spomenul Miško, že som sa venovala tejto téme rok svojho pobytu v Berlíne a zhrnula som to do publikácie, ktorá je zatiaľ v angličtine. Písala som to v angličtine. To be or not to be European Union. Taká hamletovská otázka. A spovedala som si a kladla som otázky premiérom a hlavám štátov, členských štátov Európskej únie, pretože o budúcnosti Európskej únie primárne rozhodnú občania, ktorí dajú istý mandát politickým reprezentáciám. Takže to máme tak svojím spôsobom v rukách a mali by sme si to uvedomiť. Na tvoju priamu otázku priama odpoveď. Európa ako kontinent, ja mu hovorím poloostrov, zažil, lebo to je poloostrov, zažil viacero výkyvov, kríz a veľmi hlbokých kríz. Dve boli spôsobené ropnou krízou, jedna bola spôsobená cyklickou hospodárskou krízou, ktorá sa prejavila vo veľkých problémoch vtedy členských štátov Európskej únie. My sme o tom málo vedeli za tou železnou oponou a ostnatým drôtom a ani sa nás to až tak veľmi nedotýkalo, neprežívali sme to. Navyše sa tomu, k tomu dnes, k celej atmosfére priradil aj fakt, že sa zmenšil priestor a zrýchlil čas. V
všetko je ako keby hneď tu vedľa nás, vďaka moderným technológiám. Všetko sa nás viac dotýka, lebo máme informácie. A na všetko treba reagovať oveľa, oveľa rýchlejšie. Nie je čas na premýšľanie. Dostanete za deň asi 20 otázok a každú o niečom inom. A keď sa nepremýšľa, tak sa sem tam povie nesmierna hlúposť. A keď sa premýšľa inak niekedy? Niektorí ani nepremýšľajú, lebo nevedia premýšľať. Ale faktom zostáva, že slovo je hlavný nástroj v politike. A to vyrieknuté potom pôsobím a má svoj vplyv a má svoju silu. A častokrát sú to slova nepremyslené, rýchlo vypovedané. Ale vrátim sa k podstate. Áno, sme v tom viac vtiahnutí, aj vďaka moderným technológiám, aj vďaka novým informáciám, aj vďaka tomu, že sme od roku 2004 členom zoskupenia, ktorý si hovorí Európska únia. Nie je to dlhý čas a v rámci toho času veľmi rýchlo po vstupe prišiel opäť otras v podobe fiškálnej a neskôr ekonomickej krízy, ktorá nezačala v Európe, ktorá začala v Spojených štátoch amerických, ale keďže globalizácia mala okamžite dopad aj na európske krajiny. A tu chcem počiarknúť, že bez ohľadu na to, či tá členská krajina má alebo nemá euro. To si tu treba trikrát počiarknúť. Teda nedotýkala sa len členských krajín eurozóny, inými slovami, v skratke a skratkovite euro nebolo príčinou krízy. Ale tie príčiny, môžeme sa k ním vrátiť, boli hlbšie a zasadené inde. Dôsledok zlyhania politických špičiek riešiť krízu, zlyhania dôležitých inštitúcií, nepripustiť až taký prepad, mám na mysli bankový sektor, mám na mysli Eurostat, mám na mysli ratingové agentúry. V dôsledku týchto zlyhaní kríza nabrala obrátky v prejave nárastu nezamestnanosti až do podoby spochybnenia základov princípov liberálnej demokracie. Ivetka, znamená to, a opýtam sa to už aj vláda, že pôvod tej zlej atmosféry, ktorá dnes panuje v Európe medzi obyvateľmi a elitami, tým napätím, nárastu radikálov, ty kladieš niekedy do roku 2008? Nie, to nastalo skôr a postupne. Lepenovci nastúpili skôr, aj viaceré extrémistické zoskupenia. Tá prvá vlna protestov bola vlnou proti vytváraniu väčších celkov typu Európskej únie. A v obave o akúsi stratu národnej suverenity. Niekedy to bolo pravdivé tvrdenie, niekedy to bola len ideologická hra a nástroj získavania moci. Takže to narastalo tak postupne a dôležitým momentom, ktorý vstúpil do hry, je moment, nazvem to, straty dôvery občanov vo funkčnosť demokratických inštitúcií. A toto považujem za zásadný zlomový moment. A môžeme sa rozprávať o tom, prečo? Prečo budeme nastal tento zlom? Budeme o tom hovoriť. Chcem teraz nadviazať aj s Vladom Vaňom z hlavného analytika Sberbanky, ktoré veľmi dobre poznáte, pretože patrí stále k najcitovanejším ekonomickým expertom v slovenských médiách. Vlado, Iveta spomenula, že veľké otrasy európskej európskeho spoločenstva, vlastne my sme nezažili tie veľké ropnú krízu, potom veľké problematické napätie medzi Britániou a Francúzskom, keď Briti vlastne boli akoby neželanými členmi únie. De Gaulle vyhlasoval, že v živote Spojené kráľovstvo do únie nepustí. Tak, tak. A
transformácia Španielska, transformácia Portugalska, čiže Únia sa už oveľa dlhší čas, ako my to poznáme, vždy borila s veľmi vážnymi problémami. A my sme teraz natrafili na niečo, čo nás možno zaskočilo, pretože my sme po vstupe očakávali príchod do rajskej záhrady a ukázalo sa, že je to taký pobyt na šírave, dosť ako masaker, hej, a že tie krajiny medzi sebou nie vždy sa majú v láske. A to všetko sme odhalili ako malá krajina, ktorá prišla do veľkého spoločenstva. Chcem sa ťa opýtať, či sa Únia z tých predchádzajúcich kríz ponaučila, či spôsob, akým sme zvládli alebo nezvládli, to je na tebe povedať, prvú finančnú krízu a neskôr bailout Grécka, ukazuje, že predsa len sme dnes lepšie vybavení riešiť tieto situácie kvalitnejšie a bez veľkých strát. Veľmi stručná odpoveď. Určite Európska únia je v súčasnosti lepšie vybavená. Treba pripustiť, že ten rok 2008, to plne súhlasím, že to bolo také trocha precitnutie a hlavne únia nebola na to dostatočne dobre pripravená. A v prvom rade dobrý večer a ďakujem pekne za pozvanie. Ešte k tej vašej, otázke. Ja by som začal tak, ako sme raz pri rodinnom obede, sa moja mamička dôchodkňa spýtala, že a furt len tá kríza a to už ako nebude pokoj a ja som jej na to pripomenul. To je pravda, že my sme vďaka ostatnému drôtu a vďaka železnej opone boli izolovaní od toho, čo sa dialo v západnej Európe. Tak my sme žili vo svojej špecifickej kríze, pravda, vo východnom bloku. Ale šťastný, hej. No len ja som jej trocha perspektívy pripomenul, ak si vezmete prvú svetovú vojnu, potom bola veľká hospodárska kríza, potom bola druhá svetová vojna, potom bol komunistický prevrat, potom bol 68. normalizácia, pád Berlínskeho múru. Čiže ako vytvárať takú ilúziu, že existuje niečo ako rajská záhrada a stabilita a pokoj, je aj v tom našom kontexte možno troška priťahnuté za vlasy. Len by som ešte doplnil k tomu, čo povedala pani profesorka o tom roku 2008. Ten rok 2008, áno, tam praskli veľké nerovnováhy. Áno, trocha my sme neboli za tých necelých 20 rokov ešte zvyknutý, že hospodársky život, tak ako ročné obdobia, keď sa striedajú, jednoducho je konjunktúra, recesia, ako tomu sa nedá vyhnúť. Troška to skomplikovalo to, že tá predchádzajúca recesia, ktorú my sme zažili, to bolo tvrdé pristátie po páde mečiarizmu v 99. My sme tam mali taký malý linky medziročný prepad hrubého domáceho produktu, len sme rozumeli tomu, že to bolo tvrdé pristátie po období nezdravej hospodárskej politiky, čiže až tak sme to troška akceptovali, takisto ako sme akceptovali ten prepad po páde železnej opony, ktorý bol oveľa dramatickejší, než bol ten 2008. Len opäť sa spájal so zmenou systému, z plánovanej ekonomiky, ktorá sa ukázala, že je neživotaschopná na trhovú ekonomiku. Trocha, čo ten 2008 zhoršilo, možno, že aj okrem teda nedostatočnej pripravenosti EÚ. EÚ dovtedy bola naozaj projekt skôr na dobré časy, zvlášť eurozóna, bol taký nedorobený projekt, povedzme to takto, to bola menová únia bez fiškálnej nohy. Ale tiež dobre pripomenúť, že to obdobie 90. až do 2008. bolo obdobie aj v tej novodobej historickej histórii bezprecedentné, pretože taký silný rast, taký zažili tie najrozvinutejšie ekonomiky a naši obchodní partneri, či už keď hovoríme o Spojených štátoch amerických ako o najdôležitejšom obchodnom partnerovi Nemecka a eurozóny, alebo o našom dominantnom obchodnom partnerovi Nemecku, to obdobie medzi začiatkom 90. a tým 2008. bolo bezprecedentné. Dokonca niektorí ekonomovia začali vtedy ako keby hereticky začali popierať striedanie ročných období v ekonomike. A dokonca sa objavili úvahy, že možno, že tá teória o hospodárskom cykle je už zastarala a možno, že máme nejaký nový normál, že iba samotný rast. Samé dobro proste stále. Samé dobro. A to obdobie bolo jednoducho veľmi dlhé. Počas toho dobrého obdobia sa nafúkli niektoré nerovnováhy, ktoré v tom 2008, teda v decembri 2007 praskli v Amerike. V lete začala kríza nebonitných hypoték v Amerike. V decembri mali recesiu. Do jesene 2008 bola tá recesia a v 2009 aj v Európe prostredníctvom tej pupočnej šnúry zahraničného obchodu. Ale a potom teda späť to na doplnenie toho kontextu, že ten 2008 proste bola
kocovina po veľmi dlhej párty. A k tej otázke o pripravenosti Európskej únie, tým, že tie 90. roky až po ten 2008 boli takéto bezprecedentné obdobie, kedy mierna recesia bola na prelome 2000-2001, strašne veľa technologických zmien prišlo a tak ďalej. Trocha ten tlak, aj vzhľadom na to, ako bola usporiadaná Európska únia, dovtedy konsenzuálne rozhodovanie, veľmi pomalé rozhodovanie. Možno, že sme neboli, najmä v tej ekonomickej oblasti, tak dobre pripravení, ako sme teraz. Druhá strana mince je, že tie mnohé opatrenia v ekonomickej oblasti boli prijímané pod tlakom. Pod tlakom nevyhnutnosti. A tým pádom možno aj to stotožnenie verejnosti s tými ekonomickými opatreniami nie je až také ako by malo byť. A teraz hovorím aj o veľmi konkrétnom príklade, ktorý sme zažili na Slovensku, a to bol euroval, čo bol technokratický nástroj, nevyhnutný. A len tým, že to bolo vnímané ako niečo, čo je nanútené pod tlakom krízovej situácie, na ktorú nebola eurozóna pripravená. Nedovolím ti už ku Grécku hovoriť. Takto oživilo vlastný populizmus. Dovolíte mi to? Nie, toto nie je dobrý nástroj referendum. Musím sa opýtať Peťa Cibulku. Nebudeš už rozprávať o Grécku, Ivetka. A o Richardovi Sulikovi. Dobre? Asi sa rozplačem. Lebo nám to ujde niekam, kde... Jasné. No. Chcela som len na ten euroval zareagovať jednou vetou, ale nesmiem to dnes? Nemôžeš, ale prosím ťa o takúto láskavosť, že by si to dnes večer neurobila. Keď tak pekne prosíš. Ďakujem pekne. A ja sa opýtam zatiaľ Peťa Cibulku. Iveta veľmi správne otvorila, alebo teda začala tú diagnostiku krízy dôvery voči demokratickým inštitúciám. A ty žiješ v regióne, zároveň si politicky aktívny, zároveň si filozof, publikuješ, moderuješ a teda vidíš, ako sa menia nálady obyvateľstva. Čo sa stalo napríklad v Žilinskom kraji s ľuďmi, ktorí 10-15 rokov dozadu sa triasli za vstupom do Európskej únie a dnes je to takmer urážka, keď povieš Brusel a Čo sa stalo? No, ja si myslím, že tak dôležitá vec je, že, ale to vo všeobecnosti si neuvedomujeme, nielen v našom regióne, čo to vlastne je Európska únia. Že je to istý garant mieru v Európe. Predtým, vlastne pre 45. mala Európa vlastne denník vojny. Hej? Že tam si zapisovala vojenské konflikty úplne normálnym spôsobom nejaké komunikácie medzi štátmi bola vojna v podstate, hej. Tu proste Európa bola plná vojen a tak ďalej. Európska únia je projekt, ktorý po druhej svetovej nejakým spôsobom vytvoril rámce na to, aby tu bol mier. V podstate sú to dohody medzi štátmi. A štáty, ktoré majú dohody, tie jednoducho medzi sebou nebojujú, pretože vedia, že sa im to oplatí. Ako kedy? No, tak väčšinou, vieš, keď si s niekým dohnutý a máte z toho obidvaja prospech, alebo všetci 30, tak jednoducho... Najviac mierových dohôd bolo podpísaných pred druhou svetovou vojnou. Ale, jasné, ale... By ste neverili, čo politici sú schopní podpísať. To mi je jasné a práve preto treba mať rámec, ktorý nie je živelný. To boli živelné dohody, medzi samozrejme vieme, že ako to prebiehalo. Jednoducho Európska únia je rámec na to, aby sa žilo v miery. A toto je vec, ktorú si tu ľudia častokrát neuvedomujú. Práve v súčasnej dobe sa všetko prerátava cez Excelové tabulky a tak ďalej. A potom sa tam stráca ten primárny rozmer celého toho projektu, ktorým je mier v podstate. Pre mňa osobne to nie je ani ekonomika, ani cesto. Bývalé postsocialistické krajiny vstúpili do Európskej únie. Zmenil sa tam trošku ten diskurs. Začali sa tam nášať nejaké populistické témy. Politici, ktorí boli delegovaní samozrejme v jednotlivých krajinách do Európskeho parlamentu a tak ďalej, tam prenášali svoje témy a snažili sa vytiahnuť pred svojimi vlastnými voličmi a ten diskurs tej jednoty sa začal naburávať. Takže ak by sme tu vytiahli nejaké papiere, kedy sme vstúpili do Európskej únie, kedy Maďarsko, Česko, Polsko, možno tam uvidíme istý zlom v tom diskurze vlastne toho spoločného európskeho diskurzu. Tak podľa mňa je to zneužívanie istej témy. Čiže ty hovoríš, že vlastne politici sú zodpovední za to, že sa zmenila atmosféra. No, a dôvera, hej, voči tak, aj Únii. Samozrejme, pretože vôbec v tom dialogu nezaznieva, prečo sme v tej Európskej únii.
kuse, ak si pozriete slnko. A prečo by to malo vlastne teraz zaznievať? Lebo ja viem, že napríklad, že ja bývam v Devíne a ja neviem, prečo tam bývam. Ale proste tam bývam, vieš, že ja ale sa tým ako... Ale to je tvoj problém, že to nevieš. Áno, ale tak ja som ako polodementný, to je v poriadku, no, len vieš, že akoby, že sú veci, na ktoré sa mi ani, že nechce myslieť. Ale napríklad, jasné. Hej, že... To v Devíne bratislavské Grécko. To skrátka. Áno, to je, ale bez bailoutu. Čiže vieš, aj to prečo, tak tam vyzeralo. Ale vieš, prečo nebývaš? On to začal s tým Gréckom. Ja viem, ale nebudeme o tom dnes večer. Ale on začal. Pozri, ale vieš, prečo... Skúšal. Vieš, prečo nebývaš pri Pentagone, ale prečo bývaš v Devine? Vieš si porovnať tieto veci a vieš, prečo je výhodný ten Devín, hej? Napríklad. Konkrétne Devín nie je až taký výhodný. Môžem k tomu? Niečo k lokalitám na bývanie, alebo Nie, k tomu, že prečo nehovoríme o tých pozitívach EÚ. Ale ako by to malo vyzerať? Iveta, ty si to hovorila, keď si bola premiérkou. A pozri sa. No veď áno, a to nič nemení na fakte, že o tom budem ďalej hovoriť. Prečo ty nemáš chuť rozprávať o tom škaredo napríklad? Pretože by to nebola pravda. A to... Pretože pravdou je... že vstup Slovenskej republiky do Európskej únie znamenal jednoznačné plus pre občanov Slovenskej republiky, pre Slovenskú republiku ako celok, že prijatie eura preukázateľne zvýšilo naše spoločné bohatstvo o, ekonómovia tvrdia, o 10%, že to bol naozaj nárazový skok a pomohlo nám to, tak nebudem rozprávať, že to nie je pravda, keď tie plusové hodnoty sú jednoducho jednoznačné. A druhý moment, ktorý by som ale rada zdôraznila, súhlasím s vami veľmi, že šťastie sa nedá napísať do Excelovskej tabulky. Ani spokojnosť sa do nej nedá napísať. Ale to, čo sa okolo nás deje, v tomto miléniu zvlášť, alebo v vyhrotenej podobe, ja to poviem ako taká zákonitosť, čím je svet otvorenejší, väčší, globálnejší, tým viac je atomizovaný, tým viac sme sústredení sami na seba, tým viac sa prejavuje taký individuálny egoizmus, až egoizmus. Začíname menej rozmýšľať o celku a viac rozmýšľame optikou svojho malého ostrovu, sveta, vlastného záujmu a prestali sme sa zhovárať o tom, čo nás spája, aké hodnoty nás spájajú, alebo ak to chcete počuť, aký vlastne sme. A čo nás robí tými spokojnými a šťastnými? Na čom môžeme byť hrdí, čím by sme sa mohli navzájom pochváliť. Vidíme smietku v oku každému inému, ale už málo dokážeme vnímať a vidieť to pozitívne, čo dokázal niekto iný. A medzi sebou, ja som raz povedala vetu, je zjednodušená, ale vy mi porozumiete, že ako môžeme mať radi niekoho iného, keď nemáme radi ani sami seba. A tu je niekde základ. Takže ak zúžite ekonomickú úniu len na ekonomický projekt, tak áno, postrehnete krízy, postrehnete, že má problémy, ale to ani zďaleka nie je ekonomický projekt. To je primárne politický projekt. To je projekt, ktorý nielen je o miery, lebo donedávna Balkán a stále napätie a Ukrajina je vojna a podobne. A keby bol v Európskej únii, tak tam to vojna není. Áno, v rámci členských krajín, ale ide o to, aký vplyv to má v Európe. Ale je to politikum vzájomnej dôvery štátov medzi sebou a teda by to malo byť aj dôvery občanov navzájom. Ale nám to prestáva fungovať. Pretože príde prvý záchvev a počujete vetu, ktorú registrujete a to všetko ten Brusel. Vinník je nejaký Brusel.
My tú vetu poznáme v iných variáciách. Vinná je Bratislava. To počujete trebárs v Žiline. Ale nie. Predtým to bola Praha, hej. Predtým to bola Praha, predtým Viedeň, Budapešť, a tak ďalej. Vinné je niečo, čo takto pomenujete, je to jednoduché, ale nie je to pravda. Nie je to pravda dnes, keď je to spojenie dobrovoľné členských štátov a navyše rozhodnutia sú vždy rozhodnutiami predstaviteľov jednotlivých členských krajín. Takže ak príde premiérka, premiér z rokovaní na samite a povie, že tam ten Brusel urobil, tak inými slovami hovorí, práve som tam toto urobila. Alebo neurobila. Alebo neurobila. Lebo tak to je. Ale je veľmi jednoduché alebo pohodlné robiť tú politiku založenú na tých dvoch známych pilieroch, a to je sľub a nepriateľ. Sľúbim, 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 sľúbim a potom urobím billboardovú kampaň držím slovo, držím slovo, držím slovo. Alebo balónik. Ty si začal. Nie. Skúšam. Všetci môžu, len ja nie. Nespravodlivosť. A druhý moment, nepriateľ, a vymenovali sme ich, vždy je po ruke nejaký nepriateľ. Počas komunizmu nepriateľom boli napríklad intelektuáli. Tí boli všade prítomní. Ale už sme zažili aj po roku 89, keď sú tí nepriateľi taká, že Havra na jeho bratislavská kaviareň a čo si tam oni vymýšľajú, všeličo, ste vinní. A to už nehovorím o iných ako vedátoroch a podobne, ktorí sa zložito vyjadrujú. Jednoducho, hľadanie sľuby a nepriateľ je technika moci, ale tej moci, ktorá narába s ideologizmami a ktorá má politiku založenú na emóciách a nie na riešeniach. A ona je opäť jednoduchšia ako tá politika riešení. Takže je to o hodnotách a bavme sa o nich, priatelia. Bavme sa o tom, áno, čo vás robí spokojnými a šťastnými. Čo v živote, keď dosiahnete, si poviete, áno, to bol pozitívny krok. Alebo si poviete, len bola to povinnosť, tak som to urobil. Lebo ak je to len povinnosť, tak vás to šťastnými neurobí. A o tomto je projekt Európskej únie. Ale to je, Vlado, nech sa páči. Či už nie? Strašne veľa toho, na čo by som nech sa páči, a potom Peter. Ja som nesmela na euroval, tak to treba zredukovať. Dobre, zredukujem to veľmi. Môžeš prevedkávať na papieri kolovať. Hej. Keď už tu vypočítame tých vinníkov, kaviareň, pani premiérka povedala politikov, také ako v zmluve napísané hlavný ekonóm. A to je tiež prúser, nie dnes. Veľký. To sú to ťahajú nitky stále. A platí, že história Slovenska v Európskej únii, nehľadiac na najvážnejšiu povojnovú recesiu globálnu, bola z ekonomického pohľadu, to bolo historicky najúspešnejšie ekonomické obdobie Slovenska. To je jednoducho fakt. Uh-huh. A dá sa to ilustrovať aj mnohými takými kvalitatívnymi ukazovateľmi, vrátane možnosti zamestnať sa za hranicami, vrátane možnosti študovať, čo ešte moja generácia len ticho závidí tomu, čo dnes mladí ľudia a vďaka Európskej únii môžu dosiahnuť. Aj pre Slovensko. Pre Slovensko tých posledných 20 rokov, my keď sa rozdielilo Československo, tak naša úroveň HDP na obyvateľa oproti priemeru Európskej únie bola niekde hlboko pod 50%, Česi boli nad 60%, bol tam veľký rozdiel. Za to obdobie my sme nielenže dokázali predbehnúť Maďarov, ale ten rozdiel voči Českej republike sa výrazne znížil na len 3% body. Spadol Walkman, hej? Hej. A teraz sa dostávam k tomu, že kto za to môže, ekonomovia, s tými Excelmi, pretože ten bezprecedentný rast, a to sa týka nielen Slovenska, ale to vysvetľuje potom aj zostup extrémizmu v iných častiach Európskej únie, ten rast jednoducho nebol, a to je objektívny fakt, nebol distribuovaný rovnomerne. A aby som to zjednodušil, regionálne rozdiely na Slovensku napríklad za posledných 15 rokov, ako v jednej z mála OECD krajín, sa rozšírili. Dokonca Francúzi a Maďari dokázali regionálne rozdiely medzi najhoršou a najsilnejšou časťou ekonomiky znížiť.
u nás sa tie nožnice roztvorili a to potom dáva tú živnú pôdu pre extrémizmus, pre vyvolávanie pocitov, lebo objektívne všetci sa máme lepšie, len ako hovoril môj jeden iránsky profesor, že v ekonomii musíme zjednodušovať a preto pracujeme s číslami, či už priemer alebo medián. A môj iránsky profesor vo Viedni hovoril, že priemer je lož, lebo keď vidíte z reštaurácie a mal ste tam plné kurča a pred reštauráciou je žobrák, ktorý je hladný, tak sa na neho pozriete, že ale prosím ťa, čo sa sťažuješ, veď obidvaja v priemere sme mali polovicu kurčaťa. A čiže tam teda to by som nepodceňoval. To je potom ale odpoveď a to je fenomén, ktorý presahuje Slovensko. To je fenomén, ktorý sa týka aj Európskej únie a viacerých z nášho pohľadu rozvinutých krajín, vrátane krajín ako je Francúzsko, Taliansko. To sa týka aj Spojených štátov amerických, že ten hospodársky rast za tých posledných 20 rokov neprial rozvoju strednej triedy, ktorá je nevyhnutnou chrbtovou kosťou liberálnej demokracie, teda mám tak shrnúť. A ešte len jedna krátka poznámka na tému tej Európskej únie. Časť problému s tým, že ako my nazeráme na Európsku úniu, spočíva podľa mňa aj v takom nejakom spomienkovom optimizme a v snívaní o svete, kedy krajiny mohli sa tváriť, že sú ostrovom samým pre seba. Ako žiadna krajina, a to možne krajina uprostred, uzavretá. Ale toto ani ako v Treťohorách neexistovalo tento stav, nie? To ako neviem, že na aký stav si spomínajú títo ľudia. Na ten stav, že na tú predstavu, že obloženieme Slovensko plotom a my si tu sami sebestačne budeme nejako gazdovať a my tých ostatných nepotrebujeme, to je omyl. Ako gazdu myslíš, že? Ale tam by som, k tomu by som to ilustroval a teraz urazím pani profesorku, ale budem hovoriť čisto iba o ekonomickom aspekte. A pomôžem si citátom od Karla Schwarzenberga, ktorého sa pýtali, že čo spraví ako prvú vec, keď sa stane ministrom zahraničných vecí. A on povedal, že no ako prvé sa pozriem na mapu sveta a spočítam si, koľko miest má populáciu väčšiu ako celá Česká republika. A ja na to narážam dnes, vďaka technológiám si vieme všetci cez Google pozrieť na Európu z kozmu. A keď sa pozrieme na Európu, na ten európsky polostrov z kozmu, tak zistíme, že len 6 štátov, teda 5, lebo Veľká Británia volila Brexit, má populáciu väčšiu ako 20 miliónov a zvyšných 22 štátov má populáciu menšiu ako 20 miliónov, čo z pohľadu takej Indie alebo Číny je 20 miliónov, to je také veľké mesto. Čiže Európska únia z toho ekonomického pohľadu, ak by sme sa chceli hrať každý sám na seba a dezintegrovať, sa dá zjednodušiť dobre na 6 nejakých akože hráčov, ktorí nikdy nebudú globálni hráči. Dokonca aj Nemci pripúšťajú, že oni sú síce príliš veľkí pre Európu, ale príliš malí pre svet, so svojimi 80, viac než 80 miliónmi. Čiže to 6 nejakých takýchto stredne veľkých hráčov a potom 22 mestských štátov, ak to preženiem. On chcel povedať dvomi vetami, sorry, že Európa má vyše 700 miliónov obyvateľov, EÚ vyše 500 miliónov, eurozóna 300 miliónov. Spojené štáty americké dokopy 300 miliónov. Čiže ak chcete byť hráč, tak musíte byť minimálne na úrovni eurozóny, bodka. A môžeme súhlasím? Pokračovať. Polmiliardový trh, ktorý ale znamená, že tu môžeme mať tie veľké fabriky, ktoré zamestnávajú u nás veľmi veľa ľudí, oni nevyrábajú pre Slovensko, oni vyrábajú pre polmiliardový trh. Hej. Tak. To je ten benefit, ktorý my z toho hmatateľný máme. A potom druhá vec, Jack Walsh hovoril takú jednu vec, ktorú na Slovensku podceňujeme, že ak je tempo zmeny vo vnútri, on myslel tým firmu, organizáciu, ale platí to aj všeobecne, pomalšie ako tempo zmeny vonku, v prostredí. Blíži sa koniec. A to tempo zmeny vo svete, v tom globalizovanom svete, sa dramaticky zrýchlilo a tam by som to doplnil. A tam už nehráme s hru, alebo nechceme byť hráčom voči Spojeným štátom americkým, tam už hráme hru voči rýchlo rastúcim hráčom, ako sú Čína. India a Čína. A tam jednoducho 22 mestských štátikov nehrá úlohu. A napriek čiže tomu, je to pre nás ekonomická nevyhnutnosť spolupracovať. A napriek tomu, čo ste obaja povedali, aj keď ste si vzájomne hneď niečo sa doplnili, ste sa doplnili a zosumarizovali ste sa vzájomne, tak a teraz nehľadiac na to, že naozaj sú ľudia, ktorí nejako neboli účastní toho nárastu ekonomiky a toho robustného rastu, ktorý tu bol, sú ľudia, ktorí boli naozaj už niekoľko generačne vylúčení akoby z tej prosperity, ktorú ale najlepšie naozaj vidieť vo veľkých mestách.
A napriek tomu, že krajina išla hore, HDP išlo hore, mnohé tie veci, ktoré všetci dobre poznáme, išli hore, sa šíri takáto choroba, že za ten neúspech nejaký v osobných životoch alebo v zamestnaní vlastne si nemôžeme sami, ale môže za to niekto iný. Áno, áno, doplniť a potom pôjde Peter. Nie, ja len na to odpoviem. A časť toho problému aj v tom nazeraní je, že, a to opäť ako ekonom, poviem seba kriticky, že strašne sa ten diskurs niekedy simplifikoval na len tú, na tú ekonomiu. A to často nie je ani ekonomia, to je často účtovníctvo. Zjednodušil. A zjednodušil. A tak pani profesorka, som poctený. A to je taká destabilizačná technika ako na skúške, že? Ale Goldman Sachs vydal teraz nedávno takú dosť detailnú štúdiu, ktorej záverom, že my sme to zjednodušili tak, že najväčšou autoritou je ekonóm. Niekto, kto vie s tými číslami a kto vie tie čísla a ten rast vygenerovať, lebo ten rast nás urobí šťastnými a budeme mať väčšie platy a tak ďalej, čo nie je úplne pravda. A Goldman Sachs vydal štúdiu, ktorej záverom je, že môžete mať burácajúcu ekonomiku, super úspešnú, super rastúcu v tých priemerných číslach, plnú zamestnanosť napríklad vám to nebude garantovať. A prečo nie? Lebo ale na to nevedia odpovedať ekonomovia. No. To je otázka pre ostatné humanitné vedy, vrátane sociológov. Prečo v prostredí burácajúcej úspešnej ekonomiky vznikajú ako keby subkultúry, ktoré nechcem použiť, ako v ekonomii sa to zjednodušuje na winners a losers, ale áno, a tí ľudia, ktorí majú pocit, že z tej prosperity nedostávajú adekvátne, áno, tak tí potom vytvárajú priestor pre potenciálnu politickú destabilizáciu, ale opäť tam príliš často. Jednoducho odpoveď na to, ako zlepšiť šťastie ľudí, ktorí napríklad sú bez práce, ekonomovia sami bez spolupráce napríklad sociológov nevedia dať. Peter, nech sa páči. Ja by som sa ešte vrátil možno k tomu, kde som skončil. Chceš tým povedať, že ty nadviezuješ iba sám na seba, hej? No, tak skúsim to, či mi to povedie vôbec. Ale ja by som ešte vrátil k tomu, čo je to Európska únia. Je to spolok, kde, ako už podali vlastne kolegovia, je 500 miliónov ľudí. Čiže jasné, že tam budú krízy, hej? Toto je dôležité si uvedomiť, samozrejme, čím väčší spolok, čím silnejší spolok, tým väčšie krízy. Ale to nevadí. My sme to na to, aby sme tie krízy prekonávali, nie? Ale toto práve ako keby nekomunikovali tí politici v jednotlivých krajinách. A keď som hovoril, že možno tá kríza istá začala toho diskurzu, aj vtedy, keď postsocialistické krajiny vstúpili do Európskej únie, povedal som to preto, lebo píšem teraz jeden článok, Krajina bielých koní, a teraz rozmýšľam nad tým, že prečo to tak je, prečo ten diskurs je najhorší možno v tých postsocialistických krajinách. Podľa mňa je to preto, lebo ľudia tu vyrastali v pasivite. A jednoducho celá spoločnosť bola pasívna za komunizmu, dajme tomu, ako to bolo predtým, to neviem. Ale nedostali do rúk istú moc tí ľudia. Neboli odchovaní na tom, že naozaj môžu niečo zmeniť, môžu dávať lepšie návrhy a môžu participovať na moci. Jednoducho distribúcia moci tu neexistovala a jediným spôsobom, akým mohli do toho diskusu vstúpiť, je kritika. Vtedy, keď sa rozlomí očný kontakt medzi človekom a autoritou, vtedy mohli kritizovať, hej? Čiže tam, kde nič nemohli urobiť, v nejakom závetri, alebo proste, kde je tma. A toto, ako keby sa prenieslo do tej Európskej únie. Za to môže Brusel, on je zlý a tak ďalej, ale je to iba kritika bez navrhovania pragmatických riešení. Čiže keď aj vidíme politikov, ktorí reprezentujú, dajme tomu, tento aspekt slovenskej spoločnosti, ako je Sulík, dajme tomu, tak on bude len kritizovať Európsku úniu. On nikdy nepríde do Európskeho parlamentu s nejakým návrhom, ktorý by riešil problém, voči ktorému sa vyhraňuje. To je takzvané negatívne vymedzenie sa. Na tomto frčia naše spoločnosti v podstate v kuse. Negatívne sa vymedziť voči niečomu. Ale toto je už od Rakúsko-Uhorska. No, to je možné, no. Hej, ale komunizmus to utvrdil a jednoducho tá naša spoločnosť, ako keby aj vnútri v našej správe, neprinášala pragmatické riešenia pre jednotlivé situácie a udalosti. Vždy sa to vyrieši nejako samo alebo čo, ale ľudia vedia kritizovať, ale nie je to pragmatická konštruktívna kritika. Neprinášajú ako keby nové riešenia pre tie situácie. A toto sa prenieslo
Poľsko, Česko, Maďarsko, Slovensko do Európskeho parlamentu. Totálny hejt bez navrhovaných alternatív. Hm. Toto je ten problém. A v ďalšom stupe nadviazieš na to, čo si povedal teraz? No, si musím zapamätať, no. Dobre. Ale ešte ti dám doplňujúcu otázku, aby si si mohol vybrať potom, že na ktorý sled nadviažeš. Okay. Ľudí nevymeníš. Ak to je niečo, čo tu ide niekoľko generácií, tak zrejme nemá akoby, neviem, či môže, má zmysel niečo s tým robiť. Ja si neviem predstaviť, čo. Určite. Jednoducho treba s tým pracovať. Ako sa s tým dá pracovať podľa teba? No, tak potom nadviažem na koniec môjho článku, ktorý dorábam. Ktorý dorábaš, čiže ktorý nikto dorábam. Nečítal, iba jasné. Ty. Áno. A už na ňo nadväzuješ. Áno. Nech sa páči. Takže ide o to, ako distribuovať tú moc jednoducho medzi ľudí. Aby si od malička zvykli na to, že disponujú nejakou mocou, aby si uvedomili, že medzi nejakým niečím, čo spravia, a medzi tým, čo sa stane, je istý vzťah. Pretože už na Slovensku to máme od detí možno v rodinách, možno na školách, a potom ďalej v samosprávach a potom v politických špičkách. Ľudia čakajú, že za nich niečo spraví niekto iný. Ale myslím, že už deti alebo jednoducho v inštitúciách ako školy by sa mali jednoducho deti vtiahnuť do diskurzu o samotných pravidlách týchto inštitúcií. Aby zistili, že keď robia nejaké rozhodnutie, bude to mať taký následok, keď robia iné rozhodnutie, bude to mať taký iný následok. Pretože keď budeme stále vychovať nové generácie v nejakej pasivite a jediným spôsobom bude kritika, kto bude z toho ťažiť? No fašisti a populisti. Pretože kritika sama o sebe je vlastne ich najväčšou zbraňou. Hej? Nikdy neprinesú nové riešenia, ale na základe tej kritiky, na základe toho negatívneho vymedzenia sa môžu dostať k moci. Že jediné riešenie je na úrovni nejakých tých intimných inštitúcií, akým sú rodiny. Jednoducho tie deti vteli do toho diskurzu o samotných pravidlách tých inštitúcií. Na školách viac si počúvať žiakov, ale tým nemyslím chaos ani anarchiu, nič také. Ale aby boli oni súčasťou riešenia alebo vlastne nastavenia tých pravidel, tých rámcov. Samozrejme, ľudia si musia žiadať aj viacej moci v rámci regionálnej politiky. Nestačí iba voliť v demokracii. Toto je ten problém. Nestačí iba voliť, jednoducho ľudia musí byť súčasťou nejakej investícii. Ale inak jednoducho tú spoločnosť nepremeníme na demokratickú, pokiaľ ľudia nebudú vidieť vzťah medzi svojim konaním a medzi následkom toho konania. Čiže ty akoby naznačuješ, že slovenská spoločnosť ešte nie je demokratická, hej? Ona je demokratická, ale v podstate poľa v demokracii nestačí iba si voliť. Pretože vidíme, kam to speje, ja už tiež nemám koho voliť, hej? Jednoducho, a keby som... A Marián nič ťa neoslovuje zatiaľ? Marián. Vieš čo, odkedy mi nezmíha telefón, tak nie. No, pýtam sa preto, lebo ľudia, ktorí sú aj frustrovaní, a ja, že nemajú koho voliť, tak potom väčšinou zrazu zistia, že a ten Marián v tom tričenku není až taký zlý. Veľmi rýchla reakcia na tých frustrovaných ľudí. Frustrovaní protestní voliči vo veľkom teraz odmietajú mainstreamové strany v Rakúsku. A to teda chudobná krajina nie je, ani na tej priemernej báze. Trocha problém aj v tom zmýšľaní, a taký ja to hovorím, jed pre myslenie človeka, je porovnávanie sa. Oni ešte aj v tom Rakúsku, keď vidia, že áno, žijeme v prosperujúcej krajine, ale ja mám dve autá a sused má tri. Som na tom horšie. Prečo? A tam začína potom tá hra na hľadanie vinníka a na frustráciu a nespokojnosť, ktorá ale opäť z toho objektívneho pohľadu, ak sa pozrieme, ja neviem, na úroveň priemerných miest, úspor, hospodárskej výkonnosti, dostupnosti zahraničného vzdelania, Slovensko objektívne je aj vďaka Európskej únii na tom výrazne, výrazne lepšie aj pre bežného človeka. Čiže aj takéto porovnávanie sa podľa mňa môže byť odpoveďou na taký ten pocit. Pocit akože nedostatočnej účasti. No ale tak toto už je také, že by ich tie vlády mali posypávať, nie? Ako sa to hovorí na niektorých weboch. No, ak smiem. Iveta, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Občan má dve možnosti, ako sa zúčastňuje na spravovaní vecí verejných. Priamo, to sú spomínané voľby. A
nepriamu, sprostredkovanú cez organizácie, ktoré ho zastupujú v rôznych sférach života. Keď ste zamestnanec, tak cez odbory, keď zamestnávateľ, cez zamestnávateľské zväzy, asociáciu autorov, komory a neviem čo všetko, až po tie najvyššie, a to sú politické strany. Takže sa účastní dvomi spôsobmi. Priamo a nepriamo, alebo chcete priamo a sprostredkovane. Myslím si, že celý problém nastáva v momente a v okamihu, keď tie sprostredkujúce organizácie zlyhávajú. To znamená, že prestávate dôverovať tomu, že organizácie, asociácie, politické strany a ďalšie inštitúcie, média, áno, naozaj reprezentujú váš záujem a že im môžete dôverovať, že je to tak. A toto sa odohralo v tých ostatných rokoch. Teda moja odpoveď na otázku, na ktorú sa tu pýtame, či máme alebo nemáme demokraciu, moja odpoveď nie, máme, ale nedokončenú. Pretože tá cesta k demokracii má také tri kroky. Je to proces. Najprv povalíte starý režim, horšie alebo lepšie, s hrubými čiarami alebo bez hrubých čiar. Umožníte prevrácať kabáty, neumožníte prevrácať kabáty, už ten začiatok niečo určuje a determinuje. Potom nastupuje vytvorenie nových demokratických inštitúcií, od vlády cez parlament, justíciu, políciu, až po bežné organizácie fungovania krajiny. A potom nastupuje proces demokracie, teda procesy, život v demokracii. A to je práve to, ako tie inštitúcie konkrétne budú fungovať. Ja tomu zvyknem hovoriť, že vytvorenie tých nových inštitúcií ako Úrad pre verejné obstarávanie, Najvyšší súd a neviem čo všetko, politické strany, je hardware. A ešte tomu treba dodať software. A software to sú konkrétni ľudia s ich morálnym vybavením. A keď tam posadíte nemorálnych, bezcharakterných ľudí, tak tá demokracia má nemorálny, bezcharakterný charakter a podobu. Ja tvrdím a trvám na tom, že život demokracie stojí a padá na morálnych pravidlách a normách, ktoré v tej spoločnosti fungujú alebo nefungujú a na tom, do akej miery si ich občania vynucujú, aby fungovali. A teraz buďme k sebe úprimní, do akej miery si fungovanie morálnych kritérií od týchto inštitúcií naozaj vynucujeme. Alebo nám to tak svojím spôsobom tak potichu trochu aj vyhovuje. Alebo vidíme len tú veľkú rybu, ktorá kradne, ale to, že v malom, tak nad tým mávneme rukou. Aké nastavujeme normy v tej spoločnosti? A pokiaľ v spoločnosti nebude duch, spirit, naozaj duch etických pravidiel, tak nemôžeme hovoriť, že žijeme v skutočne demokratickej spoločnosti. Ja mám na to takú historku ilustračnú. Objednával som drevo rodičom nedávno. Mm-hmm. Prišli chlapi, vykladali sme z vetriesky a potom prišlo na lamanie chleba, ako sa vraví, a celý čas mi hovorí, že hajzel, Baštrnák, vrátky, DPHčky, hej, a potom hovorí, že a urobme to bez papiera, nie? Ja mám lepšiu historku. Ste mali Baštrnák, chápete, že... Nie, ale Mišo, predstav si situáciu, že zavolám si, bola som premiérka inštalatérov, prišli, lebo mi tiekla voda, stáli za braničkou, dohadovali sme sa, ja som sa už ponáhľala na vládu a ten jeden sa pýta toho druhého, priamo mňa, a papier potrebujete? A ten druhý tak, blbneš, to je premiérka. Áno. Ale poďme hlbšie, prečo o tom papieri je reč? Prečo? No, lebo tam to začína, nie? Hovorím, nechcem byť len moralista. Ten dôvod je preto, a odpovedám vám na tú otázku, prečo
veľké HDP a makroekonomické čísla a v mikroekonomike to nevidieť a máme tú priepasť. A máme ju. A máme ju. Jednoducho preto, že je rozdiel medzi ekonomickým modelom založeným na raste pri nízkych mzdách a ekonomickom modele založenom na raste pri vysokých mzdách. A vy viete, o čom hovorím. A my máme ekonomický model založený na nízkych mzdách. Máme ho stále a naďalej. A vraciam sa k kameňu úrazu, prečo papier alebo nie papier. No lebo záťaž z toho papiera v daniach, odvodoch a DPH-čkách znamená, že v čistom príjme tá práca má veľmi nízku hodnotu. Než som sem šla, tak som si pozerala príjmové rozloženie, čerstvé. A je pravdou, áno, máme rozdiel medzi mediánom a priemerom 250 eur. To je veľmi veľa. Ale okrem toho, v tom tých 25% populácie má nižší hrubý príjem ako 520 eur. A 3/4 hrubý príjem, ktorý je pod priemerom. A to je mizéria. To je jednoducho mizéria, ktorá tlačí isté profesie k tomu, že áno, snažia sa obísť niektoré platby, aby v tom čistom príjme im niečo na tej ruke zostalo. Takže ja prosím, nechcem byť prázdny moralista. Ja viem veľmi dobre, čo tlačí k tomu porušovaniu noriem a morálky, ale chcela som zdôrazniť, že nemôžeme sa dožadovať morálneho prístupu na najvyšších miestach, pokiaľ ho pripúšťame v každodennosti. To je jednoducho rozpor, ktorý potom nefunguje. Ešte poviem príklad z Ukrajiny, rýchly. Ja naozaj sa snažím v tých regiónoch pomôcť. A ten východ Ukrajiny je v katastrofálnom stave. Naozaj, neviete si to predstaviť. A to je bieda na dennom poriadku. A ja som vyslovila vetu a je úprimná a nehambím sa za ňu, že ja rozumiem rozmachu šedej ekonomiky. Rozumiem jej, pretože pri tých mzdách a v tej situácii tí ľudia by nemali z čoho zaplatiť nájom. A hľadajú model prežitia. Takže pokiaľ politika nesie zodpovednosť za podobu ekonomického modelu a nesie ju. Zatiaľ. Potiaľ nesie aj zodpovednosť za to, prečo v každodennosti dochádza k porušaniu etiky a noriem v spoločnosti. A z tohto sa tí politici jednoducho nemôžu vyzuť. A keď k tomu ešte pridáte, a to pridám, že sú dva nosné problémy, ktoré vládnu svetom a vládnu aj u nás. A prvý, nespravodlivé rozdelenie bohatstva. Nespravodlivé. Horných 10% a potom homogenizované spoločnosti. A rozsiahla miera korupcie. Tak sa prosím, nečudujem, že vládne nedôvera v existujúce inštitúcie, v politickú reprezentáciu a otvára sa priestor pre extrémizmy, populizmy a inak sa presadzujúce politické síly, pretože sa to vníma opodstatnenie ako zlyhanie politických strán, ako toho sekundárneho predstaviteľa, mňa ako občana. Tu je kameň úrazu. Vlado, nech sa páči. Asi chceš reagovať aj na to, čo... Ďakujem. Ja by som mal taký ekonomický rozmer do toho, čo tu zaznelo. Najprv k tej aktivite demokratickej spoločnosti alebo aj občianskej spoločnosti. Tam by som si pomohol citátom, myslím, že od Warrena Buffetta. Niekedy okrem toho porovnávania je problém aj s tzv. Managementom očakávaní. Čo ľudia očakávajú od toho konkrétneho svojho skutku. A tá Warren Buffett povedal, hlasovaním sa k prosperite nedostaneme. Iba samotným hlasovaním. Hlasovanie z nikoho nespravilo bohača. Hlasovanie ale rozhoduje o tom, ako bude riadená spoločnosť. Tam sa dostávam k tomu, si dovolím pani profesorku pretlmočiť do ľudskej reči.
A etika a morálka je veľmi dôležitá v ekonomii. Veľmi dôležitá a pre úspešnú ekonomiku. Pretože opäť empiricky sa ukázalo, že spoločnosti, kde teda etika je v podstate sú pravidlá a ich dobrovoľné dodržiavanie, a spoločnosti alebo krajiny, kde tá úroveň dodržiavania pravidiel je na vyššej úrovni a kde teda volná reprezentácia dbá na to, aby taká bola, tam sú nižšie transakčné náklady, tam sa tej ekonomike jednoducho lepšie darí. A to je presne ako aj príklad takých krajín, ako je, ja neviem, Venezuela alebo Ukrajina, kde bohužiaľ naozaj tá úroveň dodržiavania noriem, potom tým pádom aj úroveň dôvery medzi v rámci spoločnosti je veľmi nízka. Tam ten hospodársky rast sa ťažšie generuje. A tam potom teda bujne, alebo teda je ten tlak, ktorý spomínala pani profesorka. A posledná poznámka týkajúca sa nízkych miest. Tam si dovolím, sú krajiny aj v blízkom okolí našom, kde tie mzdy sú ešte nižšie. Rumunsko, Bulharsko, no super. Mimo EU, Srbsko. Aj Albánsko. No. Napriek tomu tí investori chodia sem a poviem prečo. Ja tvrdím, že ten úspech Slovenska nie je iba o nízkych mzdách, ale o zaujímavom pomere medzi cenou a kvalifikáciou pracovnej sily. A v rámci kvalifikácie mám na mysle aj také veci, ako je pracovná morálka, vzdelanie a tak ďalej. A k tomu, áno, model postavený na vysokých mzdách si vyžaduje vysokú pridanú hodnotu. Mm-hmm. A tam jeden taký varovný prst, že my na Slovensku podceňujeme význam napríklad vzdelávania pre udržanie tej pridanej hodnoty. A napríklad v Bratislave je tých 32 centier vzdelaných služieb, kde tí mladí ľudia rovno po škole, jazykovo vybavení, s technickými zručnosťami, majú potenciál aj si zarobiť na priemerné mzdy, aj kariérne rásť. Tie si tu neudržíme, pokiaľ ten náš vzdelávací systém pôjde takýmto smerom. Ja len malú vetu poviem, naozaj, ja som nehovorila to, že len na nízkych mzdách máme postavený ten úspech a vyrábame si tým nejakú výhodu oproti iným krajinám. V minulosti sme si ju vyrábali týmto spôsobom, o tom nie je pochyb. Ste si chválili, nie? V zahraničí, áno, že áno, máme nízke mzdy, áno, prídete k nám. Áno. Využívali sme to, ale ja hovorím, že sme nepokračovali v transformácii tohto ekonomického modelu v situácii, keď na to máme kumulované bohatstvo. Súhlasím, len doplním takú malú výtku. Som rád. Ako hovoril jeden, myslím, že pruský generál, do vojny nejdete s takou armádou, ako ste si vysnívali, ale s takou armádou, akú máte. A my sme jednoducho ako dedičstvo tých 90. rokov a tej transformácie z plánovanej na trhu ekonomiku zdedili istú masu nezamestnaných, z ktorých jednoducho jadrových fyzikov nespravíme. A potrebovali sme pre nich prácu. Takže sa z nich dá jadrový materiál urobiť. Takže v situácii, keď sme úspešne stlačili nezamestnanosť 20%, ako ešte v roku na začiatku roku 2001 sme tu mali jeden z piatich Slovákov bol bez práce. Do toho augusta 2008 sa nám to podarilo aj tým prílevom priamych zahraničných investícií, aj tých montážnych hál, to znižiť pod 8%. Jednoducho tí ľudia je lepšie, ak majú prácu. Ale súhlasím s tým, že treba myslieť na budúcnosť a treba sa posunúť ďalej. Ale vyrobili sme skupinu ľudí s prácou, ktorí sú pracujúci chudobní. Ako veď pre pána Jana, mať len prácu nestačí. Ako mať za ňu minimálnu mzdu nestačí. Ako čím sa to tu chceme uspokojovať? Že dám niekoho na aktivačné práce za 60 eur a vykazujem to ako zamestnanosť? To je podvod. To je podvod. No, ja som hovoril o tých prílevu priamych zahraničných investícií a v týchto várniach ľudia nezarábajú minimálnu mzdu. Peter. No ja som chcel povedať, že súhlasím teda. Áno, ďakujem. Aha, to bolo. No, to snadviazal si najviac. Áno. Super. Ešte jedna vetička. Upozorňujem skromne a jemne, ale o to dôraznejšie, že občan svojim hlasovaním možno sám seba bohatším neurobí, ale niekoľkých ľudí s istotou bohatších urobí. To hlasovanie by malo rozhodovať o tom, aké nízke budú transakčné náklady v ekonomike. Inými slovami, ako etická bude tá spoločnosť, ako sa budú dodržiavať pravidlá a ako tá reprezentácia bude nastavovať tie pravidlá tak, aby tie transakčné náklady boli čo najnižšie
aby sa ekonomike darilo čo najviac a aby sme v priemere mohli... A viete, že mňa zaujíma to, že aby sa občanom darilo čo najviac, že to je oveľa podstatnejšie. Áno, mlčím. Pardon, ďakujem. Ja nechcem, aby si mlčal, len chcem dať priestor, alebo teda povedať ľuďom, že pomaličky prichádza čas, keď bude priestor aj na otázky z publika. Ja a len ak by som ešte potom mohol... Nadviažeš, jasné, ale, ale ak dovolíš, tak iba dovysvetlím túto vec. Chcel by som veľmi láskavo vás poprosiť, aby ste sa pokúsili naozaj naformulovať otázky, presné otázky, akoby, že nie glosovať to, čo sme dnes počuli, lebo poprvé to berie čas a po druhé vlastne sa na to nedá reagovať. Čiže ak by ste mali čas premyslieť si jasné, precízne otázky, tak budem vám veľmi vďačný a poprosím vás, ešte nepýtajte sa na Grécko, prosím vás. Pýtajte sa ma. A neviem, ako to bude s mikrofónom, že či vám ho pošleme, alebo nejakú handku máme. Tento, hej? Dobre, tak ja potom pošlem proste mikrofón a vlastne už tak akoby, že nezáväzne sa môžete začať prihlasovať a my tak postupne sa k vám odkloníme. Nechám ešte Petra nadviazať, nech sa páči. Na seba. Ale ja by som teraz na kolego nadviazal. Tak... Som aj prekvapený od dnes väčšiu. Čo sa týka tej ekonomie, hej, ekonomiky, je tu jedna taká zaujímavá vec a podľa mňa uniká úplne tomu zornému politikou, či z pravej, či z ľavej strany, alebo tak. A tu sú podľa mňa nedostatok nájomných bytov. Napríklad v Nemecku máme vybudovanú sieť nájomných bytov, čím sa prirodzené podporujú mladé rodiny, natalita, ale myslím si, že aj nejaká ekonomická síla obyvateľstva. Toto nebol... Výstavba nájomných bytov totiž nebola téma ani jedných volieb, ani jednej strany, čo je podľa mňa úplne zvláštne. Bola. Bola a opakovanie. Nie je pravdou, že nebola. Ale do diskurzu sa to asi nedostalo. Dostalo. Ale ja o tom neviem. Smer to má teraz v programe. Učiteľské, hej. Výstavbu, a nie všeobecne sa myslia. Nie, má to ako jeden z hlavných bodov, ale aj v minulosti bolo. Ale tak, aby sme úplne, že od EU neodišli až... No, a to sa trošku súvisí. Jasné, že áno, tak nech sa páči. Keď sa prehlbuje tá skepsa obyvateľstva voči tomu prerozdeľaniu, máme vyššie HDP a tak ďalej, ale ľudia na gemery to až tak nevidia, dajme tomu, ale presne to som povedal, že súhlasím. A toto je práve tá vec, kedy by štát mal pragmaticky vytvoriť proste podmienky na to, aby ľudia, dajme tomu, brali si menej hypotéky, aby nekupovali také drahé byty a urobiť, čo je v jeho sílach. A to je podľa mňa výstavba nájomných bytov. A viete, keď nemusíte platiť hypotéku také veľké sume v tých chudobnejších regiónoch, tak viacej minete, dáte viacej peniazy stredným podnikateľom. Oni zamestnajú viacej ľudí, alebo dajú vyšší plat. Ale nejdeme otvoriť tému bývania. Okay. Toto nemôžeme. Ako lebo samozrejme určite, to je jeden z faktorov. Lebo mne by som musela vysvetliť rozdiel, keď platíte nájom a no. Hej, nech sa páči. Už je ten čas, keď... Sociálny byt v Púchove. Áno, nech sa páči. 350 eur mesačne. Prichádzam s mikrofónom a potom poprosím vrátiť, dobre? Alebo... Že je to oveľa zložitejšie. Ďakujem. Aby sa to tak ako hneď mohlo štafetovo podávať. Táto otázka by bola adresovaná vám, pani Radičová. Grécko? Nie, Grécko to nebude. Bavili sme sa tu o rôznych ekonomických číslach, o extrémizmoch a rôznych izmoch a podobne. Chcel by som sa zamerať trošku na inú tému, ktorá v súčasnej aj Európe, aj v našej spoločnosti, či už na Slovensku alebo v Európe teda, je taká, by som povedal, aj až tak potlačovaná, taká sa aj nevenuje žiadna pozornosť, že by bola nejako dôležitá. Uh-huh. Myslím, že mi dáte potom zápravdu. Ja iba chcem, aby ste si predstavili stupnicu od 1 po 10. Uh-huh. A vy mi teraz môžete tak ozrejmiť, že ako si myslíte, alebo že teda ako môže pomôcť Európe návrat k tradičným kresťanským hodnotám, aby sa niektoré problémy vyriešili? Ak hovoríte o štyroch základných čnostiach, ktoré sú základom kresťanstva, tak by som bola veľmi rada, keby sme nimi začali konečne reálne žiť. Ja by som do toho vstúpil tiež potom. Ale... Prepáč, nechcel som ti pokaziť večer. Len... A
prečo teraz so mnou on vedie polemiku? Nepolemizujem, nie, vôbec nič, nevšímaj si ma, odpovedaj. Ťažko si ťa aj nevšímať. No, preto som to povedal, nech sa páči. Ďakujem. Keď hovoríme v kategóriách klasických čností, tých štyroch známych kresťanských, tak to je spoločná hodnotová parketa pre nás všetkých a myslím, že nikto bez ohľadu na skutočné vierovyznanie by sa od týchto čností dištancoval, myslím, že nik. A k tomu ja pridávam alebo dodávam, že pre mňa je nesmierne dôležité a poviem to optikou alebo ak chcete rozmýšľaním liberálneho sociológa a poviem vám, že pre mňa je podstatné, aby všetky štyri generácie práv a slobôd, ku ktorým sme dospeli, boli plne naplňané v Európe. Prvá generácia prirodzených práv, práva na život, na vlastníctvo, to je tá prvá, a slobodu, to je tá prvá generácia. Druhá generácia sociálnych práv, právo na vzdelanie, strechu nad hlavou, elementárnu existenciu. Druhá bola politických práv, tretia generácia sociálnych práv a štvrtá generácia, známa generácia skupinových práv, keď máte nárok na niečo, keď ste súčasťou nejakej skupiny, ktorá je ohrozená alebo ktorá nemá rovnaký prístup k možnostiam ako majoritná populácia. Pre mňa je podstatné, aby tolerancia, pravdivosť a solidarita boli nosnými hodnotami pre nás všetkých. Lebo len takto viete garantovať to, aby človek bol človekom. A aby sa naplňala ľudská dôstojnosť. A toto je to, čo Európu má spájať a spája. A ja dúfam, že aj v budúcnosti spájať bude. Máte ten mikrofón však? Mám. Neviem, či... Ja by som tak náspäť vám nahodil, že skúste nájsť obdobie v Európe, kedy Európa bola v miery na základe kresťanských cností. Dobrý deň, moje meno je Mikulová. Spomínali ste automobilky a ekonomickú prosperitu Slovenska. Chcem sa spýtať, či existujú čísla ekonomické, ktoré by boli oprostené od automobilového priemyslu a navezujúceho priemyslu, pretože si myslím, že zvyšok Slovenska výrazne upadá. Či si myslíte, že táto alebo minulé vlády urobili niečo alebo dosť preto, aby si vybudovali stredný a nižší podnikateľský stav, ktorý si myslím, že je proste treťou nohou akejkoľvek krajiny, pretože keď sa raz automobilky zdvihnú, tak tu ustojíme tak hladovú dolinu v tejto krajine. A ešte jedna otázka. Hovoríte o morálke politiky. Momentálne sa mi zdá, že nefunguje a v dohľadnej generácii nebude fungovať. Či je šanca proste sformulovať, poviem na rovinu, reštrikčné pravidlá pre elity, ktoré budú výrazným spôsobom ich nútiť sa chovať morálne. To je prvá časť asi pre vláda, áno, a potom pre všetkých však. Ďakujem. Ja môžem začať tou poslednou vašou otázkou. Nebol by som taký pesimistický, ja si myslím, že vyrastá na Slovensku, alebo teda stretávam na Slovensku čoraz viac a vzdelaných, ambicióznych a morálnych mladých ľudí, ktorí je potrebné, aby sa zapojili do... Vy kladete otázku takú negatívnu, že šľapneme im na krk, obmedzme ich možnosť rozhodovania alebo nakladania s verejnými. Ja len tvrdím, že voľná súťaž, voľná politická súťaž je to, čo by malo vygenerovať, čo by malo vyniesť tými hlasmi ľudí, tých najčestnejších ľudí hore. K tým automobilkám, to je taká troška demonizovaná téma, opäť to, čo som hovoril aj pani profesorke, jednoducho nejdete do vojny s takou armádou, ako ste si vysnívali, ale takú, akú máte a robíte s tým, čo máte. A realita je taká, že pripomneme si, že aj túto na Považí, po tej transformácii z centrálne riadenej ekonomiky a zo systému RVHP, Rady vzájomnej hospodárskej pomoci, teda také tie komunistickej kominterny, kde sa z nejakého centra rozhodovalo, kto čo kde bude vyrábať a kam to bude exportovať a potom sa zistilo, že to nebolo až také konkurencieschopné. A krach
alebo teda pád Berlínskeho múru, pád železnej opony na Slovensku zanechal dedičstvo hladových dolín práve v tých oblastiach, kde bol silne zastúpená tzv. Špeciálna výroba, výroba vojenskej techniky, ktorá vtedy už v 80. rokoch jednoducho nebola konkurencieschopná a vyrábala sa tu len preto, že niekto niekde z centra rozhodol. A k tomu ten automobilový priemysel na prvý pohľad môže niekto mať pocit, že sme tu z nuly sa stali hrdinami najväčšou, aj nemecký minister financií nám polichotil, že najväčší per capita výrobca aut na Slovensku. Ten automobilový priemysel tu nevyrastol na zelenej lúke, nevyrastol z nuly. Automobilový priemysel a tie nadnárodné korporácie tu len jednoducho našli nevyužitý zdroj, a to boli ľudia a infraštruktúra, vrátane teda napríklad systému stredného vzdelávania v strojárskom priemysle, a zistili, že wow, títo ľudia sú bez práce, pretože krachla výroba obrnených transportérov a tankov, ak to zjednoduším, ale títo ľudia majú tie zručnosti, že nimi vedia produkovať napríklad tie najdrahšie Porsche autá, Porsche alebo Volkswagen. Čiže to by som až nedemonizoval. Je pravda, že tá koncentrácia slovenského priemyslu je niečo, na čo treba dávať pozor. Automobilky, elektrotechnický priemysel a výroba kovov a kových zariadení spoločne predstavujú viac než polovicu tržieb slovenského priemyslu. Na druhej strane, ako nebičujme sa zbytočne príliš veľa, ak sa pozrieme na porovnateľné ekonomiky, či už je to Česká republika alebo aj Maďarsko, aj tam je vidieť tú vysokú koncentráciu tých najväčších odvetví. Tá súvisia aj s tým, že jednoducho, keď do takej krajinky, ako je Slovensko, umiestnite tri fabriky, ktoré vyrábajú pre polmiliardový trh, oni musia mať nejakú veľkosť, aj kvôli úsporám z rozsahu a tak ďalej. A jednoducho vznikne vám tá veľká koncentrácia, ale je to opäť niečo, čo teda tvorcovia hospodárskej politiky by mali mať na pamäti. A posledná poznámka, áno, to prečo Nemecko je taká úspešná ekonomika, sa dá spojiť podľa mňa aj s tou silnou pozíciou toho tzv. Mittelstandu, tej strednej triedy malých a stredných podnikateľov. Tam tie čísla na Slovensku sú, že Tých podnikov je veľa? Môžem potom? To je široká otázka, ktorú neviem, či chcem teraz otvárať. Je to... Ja to cítim, lebo máme klientov, ktorí sú z biznisu, ale tam opäť to je ten pohľad, že či to dobro pre krajinu robí vláda, alebo robí súkromný sektor. Ja tvrdím, že z tých troch sektorov v ekonomike, teda vládny sektor, súkromný sektor, súkromný podnikateľský sektor a tretí sektor, ten súkromný sektor je jediný, ktorý generuje ekonomické hodnoty, ktoré sa potom môžu dobrovoľne alebo prostredníctvom daní prerozdeľovať cez tretí sektor, aktivity tretieho sektora alebo aktivity vlády. Tam ja tvrdím, že bez úspešného súkromného sektora potom nemôže byť ani silný štát. Ja som chcel odpovedať na to, že ako nastaviť tie reštrikčné rámce pre nepoctivých politikov. Ja si myslím, že to má také tri roviny. Ako som už hovoril na začiatku, tak vlastne treba vychovávať mladých ľudí k zodpovednosti za nejaký verejný záujem, aby vedeli od malička, že keď akože niečo urobia zle voči verejnosti, že sa to nakoniec vráti v tom kruhu aj k ním. To je jedna vec. Potom za druhé, aby viacej občania kandidovali do regionálnych politických vlastne štruktúr, hej? Do samosprávy, do VUC a tak ďalej, aby tam prinášali istú cnosť alebo proste to poctivé niečo a aby aj viacej tlačili na politikov. Napríklad, keď máme zastupiteľstvo a viem, že sa ide prijať nejaký nezrovna dobrý návrh, stačilo by 30 ľudí na vlastne v tej budove, tam na tom poschodí, ktorí by jasne dali svoj nesúhlas s niečím, čo je proti ním. Napríklad to tam nikdy není, že toto by tiež pomohlo. A za tretie... A za tretie je dôležitá vec, už vysoké politické špičky, jednoducho na Slovensku nie je mechanizmus, ako ich vyšetrovať, pretože sú závislí tí vyšetrovateľov prokuratúra od svojho nadriadeného, ktorý je de facto minister vnútra. Čiže odstrihnúť prokuratúru od ministerstva, vytvoriť samostatný vyšetrovací orgán, v ktorom by si robili kariéru tí policajti aj na tom, že zatvárajú veľké ryby, a prestrihnúť ten sovietský model prokuratúry a vytvoriť vlastne centra vyšetrovacie pod celom Slovensku, ktoré by nezaviseli od nejakého hlavného šéfa, ktorým to stopne. A toto, alebo ten český pani Bradačová, čo zaviedla.
Čiže, ale toto nie je v záujme politikov. Čiže aj, a tu zase musí verejnosť tlačiť na to, že áno, my to chceme a jednoducho musia verejnosť k tomu pomôcť. Ale toto by bolo po mňa cesta, ako trošku chobotnicu odstrihnúť. No. A podarilo sa. A prišli voľby a už zase... Ale ja som bol proti tomu. Aj vďaka vašim podpisom na petícii sme to dosiahli. Môžem takže... ešte... Spovedli potom, dobre? A okay. Môžem? Nech sa páči. Nadviažeme potom. Nebudem hovoriť o zmenách generálnej prokuratúry, lebo som musela dávať hlavu na klád, aby vôbec nejaké zmeny sa podarilo presadiť v parlamente. Čiže jedna vec je, keď to takto poviete proklamatívne ako politické zvolanie. No, ale to musíme robiť. Výborne, ja sa na to teším. Ešte treba k tomu 76 statočných v parlamente. Čakujem. Aby zmena zákona prešla, aby vôbec bolo možné zvoliť nového generálneho prokurátora. Niečo o tom viem. A bol to súboj, ktorý trval rok. Toto mi ušlo. Čo? Aj prokurátora som mal zakázať. No. Dobre. Ale viete, že to nebolo v záujme niektorých politikov? Nie. Len nehovorte, prosím, Peťo, že všetkých. Nie všetkých. Lebo ako náhle dáte politikov znovu do jedného vreca, tak tí, ktorí sa aspoň sem tam, a nehovorím teraz o sebe, sem tam snažia čosi preraziť a presadiť tým, že ich dáte do jedného vreca, to tak to proste vzdajú. Nie, a ja im budem rozumieť, práve, prečo to urobia. Človek, čo išiel do politiky, ale ja verím, že je dobrý príklad. K tým, a teraz vecne. Nemôžete očakávať od občanov, a ja to od nich neočakávam, že ponesú väčšiu ťarchu zodpovednosti za správu vecí verejných, ako dokážu uniesť v rámci svojich súbojov s každodennosťou a v miere neslobody a závislosti, v ktorej žijú. Ľudsky povedané, ak sa denne trasiem o stratu zamestnania a to zamestnanie je závislé na práve vládnúcej politickej garnitúre, tak odo mňa ťažko očakávať súboj s tou mocou. A ani to od toho občana neočakávam, a ani to nie je normálne, aby permanentne toto musel robiť. Normálne totiž je, že ten zvolený zástupca, či už na regionálnej úrovni, alebo na najvyššej úrovni, funguje spôsobom aspoň v intenciách zákona. Ale my sme dospeli do štádia, že už je možné aj porušovanie zákona, respektíve dôvodné podozrenie z porušenia zákona, a nevyvodzuje sa politická zodpovednosť. A toto je marazmus, v ktorom my žijeme. A tuto, ja preto nebudem apelovať na občanov, aby tlačili viac. Pretože chápem, ak na to nemajú už ani vôľu, ani kapacitu, a ak sú v mnohom veľmi apatickí. Plne tomu rozumiem. Ale to, čo sa budem dovolávať a o čo budem prosiť, je, aby pri každom hodení volebného lístka sa veľmi dôkladne pozreli na mená, ktoré do tej urny hádžu. A aby sa následne veľmi dôkladne pozerali na veľmi konkrétne aktivity poslancov, ktorých zvolili. Či naozaj reprezentujú to, čo majú reprezentovať. A aby ich znovu nevolili, ak tomu tak nie je. A druhá vec, ktorú k tej reštrikcii dodám, áno, keď sa darí v Rumunsku, a tam to ide teda. A darí, tak je šanca, aby sa začalo dariť aj v iných krajinách, jednoducho trestať porušenie nielen zákona, ale vyvodzovať politickú zodpovednosť na základe morálnych kritérií. Ale to je už o atmosfére v spoločnosti. A tu musí byť tá kritická masa, ktorá sa takéhoto správania sa bude domáhať.
A tu je tá aktivita občanov nevyhnutná, aby tá kritická masa vznikla. A ešte, ale všetci vedia, že Bašternák, čo je zač. Jednoducho je tu aj tlak spoločnosti, vieme, čo je zač, ale tu neexistuje systém, mechanizmus, ktorý by ho automaticky začal vyšetrovať bez ohľadu na to, kto je pri moci. Toto tu chýba. Ale mechanizmus v zákone je. Tak asi ja zlý, trvám, nie. No určite. Keď nefunguje, je zlý. Keby fungoval, tak je dobrý. Je to zle nastavené proste. Ten mechanizmus je v poriadku. To, čo nie je v poriadku, je konkrétne personálne obsadenie. No, tomu neviem. Je, no, veríte, neveríte, pán kolega. Poďme sa baviť o konkrétnom zákone. Čo na ňom chcete zmeniť? Ale zastavím vás, dobre, v tejto veci, lebo máme ešte jednu otázku, možno to bude už aj posledná. Ale by obvinený niekto z tej druhej strany. Dobrý večer. Ja by som sa zase chcel späť venovať tej Európskej únii, čo bola tá myšlienka pôvodne. My v tom stále sme. A to je diagnostika zlého stavu a rozpoloženia spoločnosti. Mal by som také dve otázočky, teda spojené jednu na pani Radičovú a jednu na pána Vaňu. Najprv pani Radičová, teda vy ste hovorili o tej demokracii, že o tých krokoch predtým, že zvrhol sa jeden systém, a začala sa budovať demokracia v tých troch krokoch. Mm-hmm. Teda zvrhnutie starého systému, nové inštitúcie, budovanie nového demokratického systému a potom vyžadovanie tých demokratických štandardov od zvolených zástupcov alebo toho systému. A ja sa vás týdam, prvá otázka je, podľa vášho názoru, si myslíte, že v ktorom z týchto troch štádií sa Slovensko v súčasnosti nachádza, či sme už vôbec zvrhli ten prvý systém. Potom tomu nasleduje tá otázka, ako môže jednoduchý občan, ako ste hovorili, že ktorý má starosti s tou prácou a dennodenne chodí do zamestnania, ako vôbec môže, to už šťastie ste podali tu na pani, čo ste odpovedali, že ako bolo povedané, že občani mali vyžadovať, ako môžu jednoduchí ľudia zvíťaziť nad nespravodlivosťou štátom, keď vieme, že to procesy trvajú roky a nikdy sa v podstate ten občan väčšinou nedovolá. Na druhej strane sú funkcionári štátni, vysokí, ktorí sa odvolávajú do Štrasburgu a vymáhajú veľmi tučné odškodné za svoju osobu, hej, neoprávnene obvinení. A na pánu Váňu sa chcem spýtať, teda, čo si vymyslíte o, teda o tých európskych dotáciách a štátnych dotáciách, čo podľa mňa si myslím, že tie nesprávne a nesystematicky deformujú slovenské hospodárstvo a potom vznikajú tie nerovnosti, ako vznikajú a čo tí ľudia vlastne potom poukazujú na to, že to deformuje Európska únia a pritom si to deformujeme sami. Váš názor na nesystémové dotácie na Slovensku. Ďakujem. Keď sa pozriem na situáciu v Slovenskej republike, tak z hľadiska vývoja demokracie odpovedám, že ju treba vyhodnocovať najmä kritériom, do akej miery sme skutočne slobodní občania. Teda inými slovami, koľko závislosti a na kom ešte v živote máme. Čím sme viac závislí, tým sme samozrejme menej slobodní a tým menší rozsah demokracie v spoločnosti máme. A keď sa pozriete na Slovensko, tak tých závislostí na rôznych prerozdeleniach, dotáciách, inštitúciách je nesmierne veľa. My sme vytvorili celé generácie, ktoré sú závislé na verejných zdrojoch. Celé generácie. My sme vytvorili celé sektory, ktoré sú závislé na dotáciách, byť poľnohospodárstvo. My sme vytvorili celé profesie, ktoré sú plne závislé na prihodení finančných zdrojoch, aby dokázali vôbec existovať na elementárnej úrovni, byť verejnoprávne média. A mnohé ďalšie. To len hovorím príklady.
Čiže z tohto hľadiska veľkej miery závislosti na rozhodovaní a prerozdeľovaní verejných zdrojov sme ešte len, poviem to obrazne, máme tu demokraciu vo veľkých plienkach. A veľmi nedokonalú. Čím závislejšie občania, a ja opakujem, tým menej rozvinutú demokraciu máme. Tým viac je závislí na ľubovôli alebo sile a moci pánov, ktorí rozhodujú častokrát o byti a nebyti celých sociálnych skupín, napríklad malých a stredných podnikateľov. Druhý uhol pohľadu na rozvoj demokracie je, keď sa naň pozriete podľa jednotlivých oblastí spoločnosti. V politike trvám na tom, že sme vytvorili formálne všetky inštitúcie, ktoré majú garantovať delbu moci. Vytvorili. Delbu moci máme vytvorenú. Vytvorili sme kontrolné inštitúcie. V zákone je inštitút nezávislosti vyšetrovacích orgánov, nezávislosti generálnej prokuratúry, ich kompetencie, zverejnili sa súdne rozhodovania. Jednoducho my zákony máme ukážkové. Ale to, čo nefunguje, je to, čo mu hovoria aj právnici, duch zákona. To znamená, to známe vymáhateľnosť práva. To znamená to, ako je litera zákona dodržiavaná a v prípade, že nie je dodržiavaná, ako je trestaná a sankcionovaná. A problém našej demokracie a nášho systému je, že litera zákona v mnohých prípadoch dodržiavaná nie je, že sú rôzne rozhodnutia súdov v tej istej kauze, ako téma je tá istá, a rozhodnutia sú rozdielne, že teda to stojí a padá na personálnom obsadení najdôležitejších inštitúcií. Ja vám poviem názorný príklad. Je rozdiel, či bol pán prezident Michal Kováč alebo Ivan Gašparovič. A mali tie isté kompetencie. Je rozdiel tým pádom, kto je generálny prokurátor. Je rozdiel, kto je predseda Ústavného súdu a je rozdiel, kto je premiér krajiny. Pri tých istých kompetenciách, pri tých istých zákonoch. Je rozdiel, kto je aký novinár, je rozdiel, kto je aký učiteľ. Jednoducho, zodpovednosť má dva piliere. Úlohy, ktoré plníte zo zákona a morálka. Morálne princípy, ktorými tie úlohy naplňate, vyplňate a ktorými ich realizujete. A morálku neviete vynútiť inak, ako dožadovaním sa, aby platila ako norma spoločnosti. Tak, ako platí v severských krajinách, ako vo väčšom rozsahu platí v Nemecku, ako vo väčšom rozsahu platí v Rakúsku. Dosiahli to tie krajiny, trvalo im to dlhšie obdobie, ale majú reprezentácie v týchto inštitúciách, ktoré sa správajú charakterne. Ak by som ešte mohol k tomu dodať, že keby si toto podali v tom Rumunsku, tak tam sa vlna tých korupčných opatrení a zatvorenie politikov nezdvihne jednoducho. V Rumunsku sa stala vec, tam je ten istý zákon, ako bol. Tam sa stala vec, že vyšetrovateľov, ktorí sú zaangažovaní, niekde tu Ďurko Miškov jednu, mali sme k tomu debatu s predstaviteľkou rumunského tímu v Bratislave. Celé to stojí a padá práve na tom, aká je ona osobnosť, čo do toho vložila a najmä ona nie je platená z rumunských peňazí. No. Ale z európskych peňazí, z Európskej únie. To je jasné.
Potom je to úplne iný inštitút, ako máme mediálnu prokuratúru. Potom je jasné, že... Nie, to je vyšetrovací inštitút. Tým. Nezamieňajme, nesplietajme. To, čo môžeme urobiť pre našich vyšetrovateľov, áno, sú tam rezervy. Pozrite sa na ich kvalifikačnú štruktúru, pozrite sa na to, kto je konkrétne vyšetrovateľom, kto môže byť vyšetrovateľom. Tam máme veľké rezervy, ale opäť ja trvám na tom, áno, ja trvám na tom, že to v tejto etape stojí a padá na charaktere a zodpovednosti ľudí, ktorí sú na zodpovedných miestach. Príklad za všetky je rozdiel manažéra úspešnej banky s tými istými kompetenciami a manažéra banky, ktorý ju dovedie do krachu cez predaj dlhopisov v tých istých zákonoch, v tých istých direktívach, ktoré v tom štáte fungujú. A dobre, ak vieme ešte zákony zdokonaliť, skúsme, ale ja vám znovu opakujem, že na Slovensku achillová päta je vymáhateľnosť práva a osobné nasadenie ľudí. A ešte... Na vec? Áno, to bola... Na záver? Na záver. Takzvaná na záver. Ja mám to šťastie, že učím mladých ľudí. A to je úžasná vec. A ten kontakt a otázky a hlavne to, že sa dívate do budúcnosti. A myslím si, že achillová päta je nielen charakter a personálne obsadenie, ale aj to, či sa pozeráte na politiku ako na dlhodobé rozhodovanie, teda do budúcna, alebo len na rozhodovanie, ktoré vám má priniesť percenta v najbližších voľbách. Keď sa na to pozeráte ako na percenta v najbližších voľbách, prijímate opatrenia, ktoré budú mať častokrát a môžu mať úplne katastrofické dôsledky pre malých stredných podnikateľov, živnostníkov, zachránite váhostav, potopíte ostatných, ale vidíte tie percentá v najbližších voľbách. Preto je rozdiel medzi politikmi a štátnikmi. Politik rozhoduje do volieb, štátnik rozhoduje o smerovaní a budúcnosti krajiny a častokrát aj za cenu straty momentálnej popularity. Máme našťastie v Európe niekoľko štátnikov a našťastie neustupujú tlakom a výkrikom nezodpovedných populistov, ktorí len kopírujú výkriky na sociálnych sieťach, miesto toho, aby odpovedali na hlavné výzvy, pred ktorými stojí nielen Slovenská republika, ale aj Európa. Ja vám fandím, aby ste dávali moc do rúk štátnikom a nie tým, ktorí iné nerobia, len kopírujú nálady v spoločnosti. Na toto vám naozaj a nám držím palce. Vlado, ešte... Zjednoduším to veľmi. Áno. Tá otázka v podstate... Takže to bude trvať tak 20 minút. Čo sa tebe nemôže stať, Ivetka? Ja v žiadnom prípade. Ale ja sa učím od vás, pán profesorka. To bol pokus o žart. A to bol dobrý žart. Nech sa páči. Čiže tú otázku zjednoduším. Zlé európske peniaze. A to je opäť jeden z pekných príkladov tých mýtov, ktoré kolujú na Slovensku o Európskej únii. Slovenský verejný sektor disponuje balíkom peňazí a rozhoduje o balíku peňazí, ktorý zodpovedá viac než 30% hrubého domáceho produktu. Veľmi rýchla kvízová otázka. Koľký z vás si myslia, že rozpočet Európskej únie je viac než 10% hrubého domáceho produktu? Ruky hore. Koľký si myslí? Áno. Oni vedia, že je to 1%. Čiže tam pokiaľ ide, a sú dve časti. Jedna časť je spoločná poľnohospodárska politika, kde tá téma dotácií pre poľnohospodárov je zložitá a citlivá, lebo západná Európa a tá spoločná poľnohospodárska politika je niečo, čo vzniklo ešte v čase, keď my sme ani neboli členmi Európskej únie a je to niečo, čo sa
zvlášť dotýka španielských a francúzskych poľnohospodárov. A na víkendovom Tatra Summit aj v Bratislave zaznelo, že ten budúci rozpočet Európskej únie, jedna z oblastí, kde bude nevyhnutná dramatická reforma a zmena, je práve aj táto spoločná hospodárska politika. A potom tá druhá dôležitá časť sú štrukturálne fondy, takzvaná solidarita. Solidarita z bohatších európskych členských krajín. A keď niektorí sa na Slovensku dívajú na európske fondy kriticky, predstavte si, alebo to teraz zažívam, ako sa na to dívajú čistí prispievatelia, teda krajiny ako Nemecko, Francúzsko alebo Rakúsko. A tam opäť jednoduchá odpoveď je, ten systém doteraz, a opäť to zaznelo aj na tom Tatra Summite, sa bude meniť, bol nastavený tak, že pomáhame chudobnejším bratrancom vo východnej Európe. Takéto sú stanovené pravidlá a takéto sú stanovené ciele, kam tie peniaze majú ísť. Pokiaľ sú dodržané všetky pravidlá, menej sa hľadilo na to, že aká je efektívnosť tých dotácií. A niekedy boli dotácie, áno, používané podľa môjho osobného názoru, nemá zmysel, aby boli dotované výstavby hotelov v rámci podpory turistického ruchu. Tam má význam, aby takýto podnikateľ dostal úver, zvýhodnený, dajme tomu, úver, ale ktorý splatí zo ziskov, ktoré v tom hoteli dostane. Nie, že európske fondy nešlo aplikáciu na Slovensku. Hej. A na to je jednoduchá... Dotácii na Slovensku, o deformácii trhu, nie o dotáciách európskych... Áno, deformuje to trh, máte pravdu. No, ale to ako som povedal... A to len teda dopoviem, to nové nastavenie, o ktorom teda v Bruseli ja som... Veľmi rýchlo už v tom roku 2008 pochopil, že európska ekonomika sa nedá analyzovať bez porozumenia tých procesov, ktoré bežia v Bruseli. Ale k tomu jednoduchá a krátka odpoveď na tú vašu otázku. To je opäť príklad toho, akože ten Brusel. Kto je ten Brusel? No to je tých 28 rôznymi formami zastúpených štátov. To nie sú tie európske peniaze. To sú OK. Momentálne sme v situácii, že sme čistí príjemcovia, ale v budúcnosti, a nebude to až tak ďaleko, budeme čistí prispievatelia. To sú proste spoločné európske peniaze a tam ja nevidím rozdiel medzi tým, či sa zle hospodári so slovenskými štátnymi fondami alebo s fondami, ktoré prichádzajú z Európskej únie. A to je opäť o nastavení pravidel. A je len jedna poznámka, na Slovensku viac než o 70% infraštruktúry je napríklad financovaných z európskych fondov. Takže okrem takých tých zviditeľňovaných veľkých naozaj bublín, kde... Akvaparkov, hej, napríklad. Kde sa, ale tam už sa aktívne pracuje na tom, alebo teda sa v tom ďalšom rozpočte pripravuje to, že áno, boli použité tie eurofondy niekedy v situáciách, kde tam mal ísť nejaký iný finančný nástroj, napríklad zvýhodnený úver, ktorý by potom ten človek z tých ziskov splácal. Inými slovami, my sme dokázali vniesť korupciu ešte aj do európskych peňazí a dokážeme ich zneužívať. To je jednoducho schopnosť, ktorú nám môžu niektorí závidieť. A aj medzi sebou si ju závidíme tým, tak čo trochu. Sa to podarilo. Ukončím to dnes večer. Začali sme úniou, prešli sme Slovenskom, vrátili sme sa do únie. Videli ste, že spektrum tých problémov, ktoré vedú dnes k nedôvere čiastočnej, skutočnej alebo iba fiktívnej voči demokratickým inštitúciám je veľmi rozsiahle. Niektoré sme ich dnes pomenovali a pozreli sme sa na ne aj bližšie. Pre tých, čo možno nie sú zožilní, tak vedzte, že my v tomto turné v rôznych konfiguráciách a zostavách vlastne budeme pokračovať po celom Slovensku. Na jeseň, v zime, nechcem ísť ďalej, letia aj na jar, také. A dnešnými mojimi hostiami bol pán Vladimír Vaňo zo Sberbanky. Peter Cibulka, aktivista a poslanec za domácu ligu. Profesorka a bývalá premiérka Slovenskej republiky Iveta Radičová. A ešte na záver vlastne, že
naši hostia tu ešte chvíľočku budú, takže ak chcete s nimi prebrať veci, ktoré ste sa možno neodvážili pred všetkými, tak teraz je na to ešte príležitosť. Ďakujem pekne, pekný večer a niekedy na budúce v Žiline opäť. My vám ďakujeme veľmi pekne za váš čas a bolo nám cťou. Ďakujeme vám.